Zdravím všetkých, moje meno je Zupea z kapely Moja reč a slúbil som, že budem odpovedať na niektoré otázky, Kedy ktoré si ste slúbil? posielali. Dávno som to slúbil. Slúbil som to dávno, ktoré ste posielali na Ask FM a ešte kedysi potom na to ten spackaný stream. No, áno. Takže spravím to tak, že budem odpovedať vždycky na nejakých 10-20 otázok a Viac za pár... nemáš. No, tak potom je to jasné. Ešte skôr ako začneme, chcem všetkých dneska pozvať, dnes je piatok, nie, dnes je sobota, 5.12. do New Spiritu, kde budú posledné čierne dni koncert. Ja, Jožiš Bengerer, budem mať aj perkusionistu a bude tam Madis, bude tam Tono S a budem tam hrať novú vec z mojej reči, ktorá vyjde na novom albume. Takže si to nenechaj si to ujsť a určite dojde nesieť doma. OK, takže toto je Savinka moja pekná a ona bude tie otázky mi čítať, lebo by som to nezvládol. No dobre, máš ich tu strašne veľa. Tak si páš, nemám ani 20. Ale akože ešte predtým, vieš, si dostal nejaké, čo si nepovedal, keď si založil ten Ask. No dobre. No tak počkaj. Čauko, MR sa rozpadlo, keď všetci idete solo. No nie, však točíme nový album a solo si musíš spraviť raz za čas, máš chuť robiť veci po svojom, bez kompromisov. Takže nie. Ahoj, vyjde album do Vánoc, prozradíš hosty? Do Vianoc nie, chceme na začiatku, skôr na konci ledna, januára a hosti nechcem prezradzať, ešte sme nič nedávali von, tak nechcem o tom takto rozprávať, takto neuhľadene. Ale budeme sa snažiť tam mať ľudí, ktorých sme zatiaľ ešte nemali. Ale aj starých známych kamarátov. V porádku. Všetko v porádku. Chcem sa spýtať, či sa dočkáme albumu ešte tento rok. No to tu už bol. Nie, január 2016. Nehovoril si, že v decembri. Neblázni ma, neviem. Nie, január 2016, chceli sme to v decembri Dobre. vydávať. Ale hovoril si predtým, že v decembri. Že 5.12. hráme koncert dneska. Ale nie dneska, ale celkovo, že si stále... Áno, to sme chceli sme to v decembri, ale tým, že sme samostatní, tak to je jedna zo slobod, ktorú chceme naplno využiť a snažíme sa to spraviť radšej neskôr lepšie ako skore a horšie. Je možné, že by si v roku 2016 vydal ďalšie solo? To asi nie, lebo vyjde iba moja reč a máme plánov veľa, máme veľa materiálu, takže budeme vyberať z toho a kopu vecí nám ostane. Takže skôr nie, ako rád by som, mám tých sklade veľa na Biele noci, ale toho by sa moc bylo. Nie. Aha. Ahoj, je nejaká spolupráca, ktorú s odstupom času ľutuješ? Nie, myslím, že nie. Na žiadnu si nespomínam a na čo ľutovať také veci ako spolupráca. Ani s Delikom? No. Nie. Neviem, či on so mnou nejakú ľutuje. Kedy si plánuješ Tak založiť Michal je fakt ten rodinu? človek, s ktorým máš najväčšiu ponorku, nie? Ale zase sú to aj najvyššie ľudí. Rodinu, keď ty povieš, moja pekná. A koľko si mal rokov, keď si prvýkrát uholil trávu? To sa zbytočne takéto veci tu vyťahovať, podľa mňa. Nie. Pravda. Aká je tvoja obľúbená kniha? Tých je veľa, najnovšie čítam Gamena Annansum, to sa ani nedá prečítať, teda nedá si to zapamätať. Počkaj. Ja čakám. Neviem, kde to je. No, lebo to je... Napríklad Neil Gaiman, Americkí bohovia, je skvelá vec. Dobre. Ako je to s Erikom? Ozval sa ti po tracku Posledná šanca, alebo vieš o ňom aspoň niečo? Nie, ale tak žijú v Amerike s sestrou. Prajem všetko dobré. Koľko dáš pív dnes na posedenie?
strašne málo piva vypijem takto po sebe. V poslednej dobe nebavím sa opiať z piva, je ho strašne veľa, som tým naliatý. Rád si dám pivo, ale určite nie tak, že by som ich teraz vypil nejak veľa. Som z toho plný, ťažký. Mám pocit, že mi to ide každým porom von. Nafúknutý. Napúknutý. Názor na Idea Fate a zbytek ty nikdy? Začínali sme dosť v podobných časoch, poznáme sa ešte z roku 2005. Sú to veľmi dobrí kamaráti, držíme palce pri všetkom, čo robia, radi sa podporujeme. A na budúce, keď sa Idea opije, nech je slušnejší. To je pravda. Nazdar Vladino, keďže si vegetarián, tak aké vegetariánske jedlá máš najradšej, poprípade odporúčaš? A chutí ti káva? Díkes. Sojové bravčové karé mám rád. Sojové bravčové karé? Ako môže byť niečo sojové a To je bravčové irónia. karé? Ako keby. To Jem vôbec ryby. nebolo vtipné. Však ani som sa nesmiel. Jem ryby, tak som nie vegetarián a jedlo. Dobrá je vietnamská kuchyňa. Robia aj pho, robia z tofu. Vegetariánske. No, je bomba. Ako Vietnamská sa bude kuchyňa je volať super. album? Nepovieš? To nechcem prezradiť, lebo proste dáme to radšej oficiálne von a s nejakým tým infom, ako ja by som to teraz tu len tak vykecol. Rád by som vedel, ako sa Jakša vyhováral, keď ste ho konfrontovali s tým, že vás ojebával. Ale asi nevhodná otázka však. Tak ja som nebol ten, čo by prišiel o nejaké peniaze. Nie je to otázka na mňa. Dobre. Názor na Logika a celkové trap music CZSK. Také niečo je, že trap music, Logika tiež poznám dlho, ešte z doby, keď sme mu dali nejaké veci na Shine Like a Diamonds, na ten tape. No a robí svoju vec a mám pocit, že za ním je aj masívny dav fanúšikov. Robí to, čo robí a príde mi to OK. Nemám to úplne tak napočúvané, aby som mohol sa o tom nejak lepšie vyjadriť, ale príde mi to, že si nerobí hanbu. Aha. Ne? Áno. Zdravím. Ahoj Supito, prosím ťa, uisti mne, že album 100% vyjde do Vánoc, plánujú ho jak dárek pro víc lidí. Když to nestihnete, tak nemám plán B. No. Chceme spraviť niečo také, že aby si mali ľudia možnosť objednať si to ešte nejak do Vianoc a mali nejakú výhodu, aj keď to nevidie do Vianoc, a týmto ich nejak zvýhodniť. Čiže dáme to čo najskôr vedieť, no. Už nad tým dlho rozmýšľame, už to len doťukneme, že o čo tam pôjde. Čo skoro aj tak budeme musieť dať von info a takže tam sa tie informácie začnú valiť. Tu už dvakrát tá istá otázka, že nazdar, Nedávajme. ale akože dvakrát už to písal, ale si mu proste nikdy neodpovedal. Ja tak. Nazdar, chcem sa spýtať, kde presne už máte to štúdio v Handlovej? Chcel by som prísť nahrávať. Odpíš. Napíš Jožišovi na Facebook. Všechny videá ze studia s úryvkami z nového albumu mají v pozadí normálny beat, ale říkali ste, že to bude s kompletem. Jak to tedy bude? No, bude to to. No. Ono v podstate... Veľké reči? Ono v podstate... Všetko, čo komplet v podstate je buď produkcia Jožišova, alebo potom nášho druhého gitaristu Chlopka. Čiže všetko, čo robí Jožiš je komplot a otázka je, že čo si všetko predstavujete pod tou živou hudbou, ale on je človek, ktorý v podstate ani nesampluje, takže buď robí náraz stopy na klavíri, náraz MPC alebo väčšinou z MPC nejaké bicie, potom tam dohrá gitaru a nie všetko možno znie tak, ako by si ľudia živo predstavovali, ale chýba lávky, no. Bude to určite nie úplne také, ako si to ľudia predstavovali, ako čakali, ale som s tým maximálne spokojný zatiaľ.
Vypusti niečo nové. Dnes 5.12. neuspíte, zahrám nový track, ktorý je podľa mňa veľká pecka. Blbosť. Už pozriem ja. Bude merch? Ďalšia spolupráca s Pratrix? No merch bude samozrejme. A bude to tematicky hodené k tomu albumu. No a s Pratrix určite budem rád, keď niečo spolu spravíme. No. Prečo už Jakša nie je štvrtý dobrý chlapec? No. Prečo vlastne bol? Nejako, no offense. Keby sme spolu spokojní, tak stále spolu robíme, ľudia sa rozchádzajú. Pravda? Čo presne znamená názov On and On? On and on. Ďalej a stále. Si tu? A ty? Opatruješ to krásne čierne Stasi tričko. One love. Hopko. No jasne, kapo. Akurát včera som ho prala, Hopko. Sabinka prala čierne. Prečo sa ti zmenil hlas? Znieš inak ako napríklad v roku 2012? Je to tým, že si schudol? Narastli mi gule. Názor na českú skupinu Kabát? Kabát má peknú pesničku, že Láďa má veľkou hlavu, jak pytel od banánu. Kabát. Rocková kapela, predali milióny kúskov. Aký používaš telefón? Tak Xiaomi a toto je M4 a mal som aj trojku, bol som s ním mega rád. Sabi mi o ňom povedala, že to je proste taká čínska nová značka, oni boli aj prví. Minulý rok boli prví v Číne úplne v predajoch. Oni v Číne sú v predajoch prví. Oni sú dokonca. Vždy. Ale sú, myslím, že tretí na svete. Prvý je Samsung, potom je Apple a potom Xiaomi. The Xiaomi. A nech sa to tak predajú. A samozrejme som to nepočúval poriadne, ale potom to niekto mal a mega som sa zamiloval. Mal som aj Samsung, mal som aj iPhone a z tohto telefónu som úplne v PC. A som rád, že sme oslovili chalanov zo smartfónu, zo Smart Zero, ktorý Smart Zero, ktorý to rovno z Číny, že? Oni to rovno majú deal s Číňanmi, rovno s Číňanmi. To nie je trošku rasistické? Asi je. Vieš, že Číňania volajú zase, že gáďo, že velochov, že veľkonosí. Ja máš veľké nosy pre nich. Ja nemám veľký nos. A ty si Arabka polovičná. Ja. Kdy vydáte písničku z nového alba? No, 22.12. v Prievidzi, v 333, chceme dať von klip prvý. S titulnou piesňou. Super, kedy dáte s Delikom a Engererom zase niečo v hák? Rekači čakajú. Keď nás tam zavolajú, a väčšinou tam nie je taký priestor, aby nás nejak tak mohli zaplatiť. A aj tak tam nepríde tých ľudí toľko, ako napríklad do Prievidze, lebo ženy chodia tam, kde sa dá tancovať, chlapi chodia tam, kde chodia ženy. Suma sumárum všetko dokopy treba zrátať a potom fungujú tie také kluby, kde toto všetko je. Keď si bol malý šuhaj, nosil si botázky, v preklade pre mladú generáciu Sneakers, s blikajúcimi podrážkami. Keď ti jedna prestala fungovať, nosil si ich ďalej, alebo si ich posunul mladšiemu bratrancovi? To mi píše bratran, že sa to stalo, ja si to nepamätám. Ja neviem, aké, tak by som to pochopila, a ak niekto cudzí, tak... To sa stalo tebe? Chceš vedieť, či sa to stalo aj mne? To isté? Dnes nepamätám si. Ahoj Supa, keďže pochádzaš z Handlovej, tak isto ako ja, prečo ťa tu nestretám? Mimochodom máš peckový hlas. Aké boli začiatky toho všetkého s hudbou? Chcela by som skúsiť spievať, ale neviem sa k tomu dopracovať, tak preto sa pýtam. Ďakujem. Treba to iba skúšať a proste napísať texty, nahrávať sa, trénovať. Teória je na nič, musíš to skúšať. Nahrávať sa, dať niečo von a potom hrať naživo. V
treku Spomienky na časy říká, že si 8 let vegetarián a nehodláš to mieniť, ale pak si v klipu Vianočný klip s vecem repoval, že sa tešíš na filé. Samozrejme nechci rýpať, taký som vege a zajímal by mne tvoj pohľad. Som to vysvetľoval, no. To s tým filé? Filé. Nie, no že... Ale sa pýta konkrétne na to filé. Ryby som začal jesť po nejakej dobe. A možno aj si skôr. Zjedol vtedy? Asi nie, neviem. Vtedy som už jedol ryby. Nie, mne si raz povedal, že to si mal pred sebou a nezjedol si to. No. No si to má všetko pamätať. Vtedy tam bola veľká sranda. Čo si myslíš o blogeroch? Máš kladný či záporný postoj? Odsudzuješ ich? Keby sa ti niekto ozval, že chce s tebou robiť rozhovor na blog, súhlasil by si? Podľa čoho by si sa rozhodol? A ktorý bloger to píše? Tak to nie je napísané. To je proste forma prejavu a každá forma prejavu je buď dobrá alebo na piču. Nie? Čiže je úplne jedno, ako podľa mňa sa ľudia chcú prejavovať. Pokiaľ teda to nie je nejaký masový vrah, ktorý klincuje potom hlavy svojich obetí niekde, ale také zdravé umenie je hociaké, to je jedno. A sleduješ nejaké blogy? Ne. A ja sledujem. Ty sleduješ všetko možné a potom mi vypichuješ. Čo je dobré. Chcel by si tú ženu na Instagrame, čo je Sabal 878, dal by som ju. Áno, ja si každú pamätám. Zabij. Čo ty a Bene? Bene. Čo ten váš album? Ťažne, bracho. Celé tle. Stokrát som to povedal. Dojebal. Dáme to len tak zadara podľa mňa. Nie, Bene. Na otázky odpovedá skutočný supa alebo nejaký fejkový zástupca? Ahoj. Ahoj supa, si fakt super MC, ale aj MC. Ale Lil Rapy. Ale aj super človek, keď kúkam tvoje rozhovory, hovoríš mi z duše. Ale chcel by som sa ťa spýtať, že či nepotrebuješ nejaký beat. Viem, že asi teraz nie, lebo už máš hotový album. Ale do budúca na nejaký track alebo tak. Treba mi poslať môj mail na Facebook a ja snažím sa to všetko vypočuť, pokiaľ nie je nejaké obdobie, že točíme niečo intenzívnejšie a väčšinou odpíšem. Treba mi napísať aj viacejkrát, netreba sám byť. Ja zabudnem veľakrát.